Prezentujeme Monk anti-stress rituál. Hej, a ty? Áno. Ja mám anti-stress. Super, že oči? Áno, A super. ešte mám stres, mám tu anti-stres. A má tam farby. Hlavne tvoj tátko si musí dať Monk anti-stress, keď tak ideš po tých mlákach, že by si do nich nespadol. Toto je už hlboké. No, to vyzerá hlboko. Dobre, a Áno, a toto. musíš tam dávať tú nohu? A ten mod by som už chcel mať a to ja mám strašne ešte. Stačuje na ráde, možno sa prepadne. Vieš? Áno, a A skákam na to tiež. Keď tu skáčem, vždy sa stane. a A ja na prvý stres, keď spadnete do zimnej vody, tak vás zachráni ten stres. Tak nebudete stečeť a budete mať krutý deň. no a Monk... Počkaj, to bude ako ten strom. Aha, môžem Som dala. povedať, že čo to je? Monk anti-stres. A na čo je dobrý? Keď máš stres. Napríklad? Keď sa bojíš, A ako ti pomôže? že sa uklidníš. A ako chutí? Výborne.